Slovensko. Staré cintoríny v Novohrade ukrývajú skutočné národné bohatstvo. Ide o oltárový typ náhrobníkov. Zaujali aj Tomáša, ktorý má Aspergerov syndrom. Spolu s mamou sa často túla po regióne a zdokumentoval tieto miesta. Mrzelo ho však, že o mnohé sa nikto nestará. Rozhodol sa to zmeniť. Pozrite sa, čo sa mu podarilo. Viac Edita Hudková. Na tomto mieste pochovali človeka v roku 1899. Je evidentné, že tu už roky nikto nebol. Hrob je zanedbaný a zarastený. Toto si všimol aj študent Tomáš, ktorého fascinujú staré náhrobníky. Ja som ich obzrel asi cez takých 30 obcí tuto v západnom Novohrade. Kde všade boli, tak som ich zdokumentoval. 17-ročného tínedžera, ktorý trpí Aspergerovým syndromom, však trápilo, že sa o niektoré tieto skvosty nikto nestará. Rozhodol sa s tým niečo urobiť. Ľudia by mohli vedieť, že aké kultúrne dedičstvo sa iba takto skrýva. Skrýva vo forme týchto náhrobníkov. A nezostalo iba pri myšlienke. Spolu s maminou sa mu podarilo dať dokopy partiu asi 40 ľudí. Ako prvý si vybral cintorín na Madačke pri Abelovej. Niekedy sme chodievali sem kosiť, ale len takto sme sa títo domáci, čo sme tu boli. Kosami sme to kosievali, ale dávno nepamätám, aby také ľudia sa tu bolo. Že oceňujete tento nápad? No je to výborné. Som prekvapený, že koľko občanov, obyvateľov, chatárov sa zapojilo, takže takúto veľkú akciu sme na Madačke, kde máme asi len 5 obyvateľov, čo majú trvalý pobyt, ešte nemali. Neočakával som, že toľko ľudí bude zaujímať takáto vec, ale som šťastný. Prišli aj iní rodičia s deťmi, ktorí majú Aspergera alebo poruchu autistického spektra. Ja to vždy vravím v jednoduchosti, že vnímajú svet inak. Našim cieľom nie je naše deti vnímať ako znevýhodnené a postihnuté, že nedokážu pre túto spoločnosť nič, ale chceme poukázať na to, že aj malými krokmi dokážeme veľké ciele a naše deti sú súčasťou tohto systému a tejto spoločnosti. Vládla tu dobrá nálada a vysoké pracovné nasadenie. Každý vedel, čo má robiť. Hočali tu kosačky aj píly. Niektorí vytrhávali burinu, ďalší pílili staré konáre, iní kosili, čistili, hrabali či odvážali. Máme za úlohu vyčistiť celý cintorín a snažíme sa prispôsobiť a ukázať aj tie historické náhrobníky evanjelické, ktoré sú tu ešte z minulého storočia. Tomáš presne vedel, ktorý z nich je na tomto cintoríne najstarší a najvzácnejší. Tento z roku 1881, konkrétne jediný zachovaný zo tzv. Oltárového typu. Novohradské ľudové náhrobníky sa zachovali v 11 obciach Novohradu. Boli z dreva alebo kameňa. Bohato tvarované a zdobené, mnohé už poznačilo zub času. Zde leží telo Kristu Panu, mnoho vážného muže. Jelenčík Pavel narodil 1826, usnul roku 1881. Edita Hudková, Televízia JOJ.